Dobrý, ja pani sa a odlovíca, naša predsednička je krásna, pretože vás tu jeden čaká. Už blízko sa blízka a něco ti říká za mňa hoď. Máš toho dosť a bylo si příliš dlouho sám. Mně taky se stýská a najednou zdá se máme proč znovu se znát a je to fér, že právě nám už dlouhá noc a pak nádherně hráš dlouhá noc. Kdo z nás nejde spát, co tam být, je to, co chci nejvíc. Čiže dva kroky na jednu stranu a jeden na druhú, veľmi jednoduché. Predvedie. Takže prvná pesnička. Vypravme ideme. 2023. Milí hostia, ktorí ste sa prišli zabaviť na našu babskú zábavu, teraz dojde tá chvíľa, kedy rozdelíme ceny, ktoré nám naši sponzori dali na túto babskú zábavu. Ja vám prečítam tých sponzorov, aby ste vedeli, kto sa podujal na to, aby táto bohatá tombola, ktorá tu je, bola rozdelená. O to sa postarajú za naše dievčatá, ktoré budú losovať a tak ďalej. Tak ja vám to prečítam, dobre? Martina Monošová, spisovateľka, Slovenský grob. Pedikúra Natali, Záhradná 33, Slovenský grob.
kadernický salón Miriam Lajčiáková, slovenský grob, víno Hugo, Ignác Černaj, chorvátsky grob, Desider Slezák, slovenský grob, firma Konrad, inžinier Pálko Konštiak, to je náš najbohatší sponzor, poľnohospodárske družstvo Viničné, slovenský grob, pivnica u Zlatej Husy, rodina Jajcajová, slovenský grob, penzión Karolína, Mirec Jajcaj, slovenský grob, vila Víno Rača, inžinier Viktor Veselovský, inžinier Juraj Slováček, Bonifery, inžinier František Bednárik, doktor Štefan Gašparovič, starosta obce, Zelený dvor Mária Pluhárová, Lubomír Libič, Ondrej Janoščák, obec Slovenský grob a inžinierka Mária Voznická, Krajská rada Matice Bratislava. To sú všetci sponzori a teraz už len nasaďte si okulále, aby ste dobre videli, rozložte si tí lístky a začneme losovať. Prvý lístok vyťahnem ja, aby to nebolo také, nebudem kúkať samozrejme, a potom odovzdám už mikrofón mojim spolupracovníčkam a ostatné už ide jedna radosť. Rozkrúťte tento. Nemali by sme ten ja na bicykli. Vy ste hovorili, všetky títo lístky sú vo súdi, takže nech sa páči, Martinka. 27 U Fialovi. 62C. Fialovi 82B. Maťka, ja mám 43C. Hnedý 43C. 53 J ako Jan. Fialovi 83. Dám to za tak ešte sem, aj s tým listom. Jak sa mi darí, Marka, no poď vyťahnuť. Iba skúšku mikrofónu, on to funguje. Dajte sa bližšie. Fialovi 55. Fialovi 55. Prestaň s tým atónom. Hnedý 94. Hnedý 94. Tady. Fialovi 16B. Ivetka. Fialovi 16B.
18C. Fialový 74U. 38C. Ja to teraz nepí. 38C. Hnedý 79. Ďakujem. Hnedý 18 U ako... Hnedý 85 U ako ja. Fialový 2 U. Fialový 38A. Fialo 3 Jan. Som hovorila, že ty cigel. Hnedý 68C ako Cyril. A hnedý 20U. Máme 20. Fialový 39. Pomiešajte chudie. Fialový 39. Fialový 20U. Fialový 39. Fialový Ešte máš a fialový takto, 62. ja sa dobrovú poukážku ešte. Toto je doka. Luboš. 6B. Hnedý 66B. Fialový 16Y. A to 74. Kolkatka 16Y. Malo, ale 54A. Hnedý. Tak teprve si idete preto. Hnedý 23C. Áno, vytáhni. Fialový 1.
Daj si záležať, Darinka. A je to hnedý 40-ka. Hnedá 40-ka čistá. Takže to sa oplatí, bicykel máš, ale musíš aj niečo spraviť preto. No ja ti poviem, vypiješ aspoň deci vína na zdravie všetkých. Nemôžem. Prečo? Tak to mi nehovor, to musíš. Ale ináč, počúvaj, alkohol zvyšuje účinnosť liekov, aj keď sú antibiotika. Takto, ne. Áno. Tak aspoň sa snaž, že to... No, Že to pijem? že to piješ, áno. No a to... Miláno, čo je s titínom? Tak teda, tak to je... No, ale... Každopádne, a musíš spraviť 2 kolečka na ten bicykli. Prečo? No pravda, že 2 kolečka na bicykli. Ale ona sa nevymyslí na bicykli, však ona sa len na aute. Ale prosím ťa, čo by sa nevedela? No, stačí, no. Tak šplechli do seba. Na zdravíčko. Dobre, no, dobre. Ďakujem. Takže gratulujeme, máš peknú víru a ešte 2 kolečka. Dobre? 2. Musá byť 2. Počúvaj, to sa oplatí. Za taký bicykel, preboha živého, a tuším aj prehadzovačku. A teraz to príde.
Božka. Srdce zvíra, všechno, co zmiloval, konec mývá. Hlava bolí, srdce zvíra, všechno, co pekné dievčatá. Kto chce moje meno vedieť, ja sa volám Anička. Kto chce moje meno vedieť, ja sa volám Anička. A kto chce moje meno znať, musí vedieť tancovať. Moje lička, ja dušička, musí vedieť. To je nábor, to som nepochopil. Však si ti pohárku na vine, že na mňa prichytla plinie. Ani slovečka, ani hubečka nenašla sa pro mňa v períne. Svitaj, Bože, svitaj. Odchod od stromov čistý.
Za každú hlavu máš 10 eur. Tak potom dáme nejaký kavárnek ide. Taký malý brnk. Poďte s nami spívať. Áno, tretí, áno, štvrté a potom túto, čo je. Neviem, čo je to označené. Aha. To si máme vymýšľané robiť. Potom ide táto čorná, ja to Ale tuto budeme spolu spívať, nebojte sa o táto, toto. Že kto by chcel? až po táto. Áno, po štvorku, ale to bude pauza, kde by si nebola pila, to bude na číslach, to nebude na čapu. My budeme po tebe opakovať. Na povás. Toto čo je? Lebo ja mám takýto kedy, ale Enko. Všetko kedy. Že som sa ja bala na to. Čo má miska? Noč, ja to tako prestriham. Takže to bolo čo? Vianočný ešte si Ale však to točím. Však je zasnuté. Tak zasviť. Treba rozsvietiť. Alinka v nás staví. Tak rozsvieť sa. Málo. Tak ma zasvietiť sa.
Bože. To sa smiešné, tu kniaz žije. Ale prečo oni to robia teraz, že to by mali opolnoc, ne? Mali robiť opolnoc. O pol 12. sa zarobí. Že nie je ani pol 12. ešte. Za to, áno. Ty tu ideš opýtať. Ešte to poviem. Bez meso. Len jedzte meso? Žiadne nejedzte. Čo? Ale však už idú. Ale dobre, idem. Dokedy mám natáčať? Nechá si to urobiť.
konečne po 3 rokoch znova stretli, aby sme túto našu bazu pochovali. 2 roky covidu stačili na to, aby sme si trochu odvykli a samozrejme, aby sme aj trošku toho falšu dali bokom. Lebo keď boli pri covide, keď boli pohreby, tak každá rodina povedala, neprajeme si gondoláciu. Tak tým pádom sa nemusela nikto pretvarovať, že je mu ľúto za tým, čo odešiel. Ale my za túto basu nám bude ľúto. Lebo pozrite, koľko tu máme flaček. Božaj, ste tu všetky. Aj dobre. Aj vec zaplakať. Aj vec zaplakať. Ale drogári, všetko na prátku. A samozrejme aj zbor. Myslím, že všetko dobre dopadne, ale musíme sa zamyslieť nad tým, čo všetko znamená, čo zanecháme, keď tú basu pochováme. Ako sa spieva Olores Dolores, naučať sa v pekle mores. My ale nechceme, aby basa išla do pekla, tak tam by naučenci spálili. A to my nechceme, aby sa aj niekto z nás išiel. A preto máme jedno veľké ponaučenie a jednu takú istotu, že musíme vedieť zabúdať. A keď zabúdame, pozor, ja som v službe. A keď vieme zabúdať, tak vieme, že sme bez hriechu. Lebo jediná klauzula, ktorá nám zaistí čistotu, je Anna Váca, nepamätám pri spovedi. Samozrejme, že tým pádom sme bez hriechu, môže byť rovno hore. Ale a sa pád, už je to tu. To znamená, že to peklo, ktoré na nás čaká, tam sú aj čerti. A teraz si predstavte, že jak zbadáte, kto je čert. Ja si myslím jednoducho, lebo sa hovorí, že bojí sa, že čert sa bojí svecenej vody. A tak skúsme odkropiť týchto, a kto sa bude tej svecenej vody báť. No, počkaj, krop, čo teda? Teraz krop. Áno. Lebo momentálna situácia je asi taká, že jedni sú na ten tak, že sa zabudnú na všetko, na vás sa nepamätajú, ale zas druhý, keď ich chycá, musia sa velice všetko pamätať. Boja sa? No, dobre. To znamená, že ty, keď ich chycíme, ty si musia velice dobre všetko pamätať. Lebo, neviem, či ste si všimli, na Slovensku, za to, že sme veriaci, sa tu usídlila nová ideológia, a to je judašizmus. Judašizmus, ale tí ľudia sa nevolajú judáši, ale kajúcníci. To je pekný termín, kajúcníci. Ale my kajúcníci nebudeme, my budeme všetko trpeť a preto pri takejto príležitosti si necháme zahrať peknú skladbu od nášho primáša. Takže nech sa páči. A plačky, vy na čo ste tu plačte? Aspoň si to skúšajte. Basa naša.
aby ste neplakali len tak z falše. Lebo stáva sa nám na Slovensku, že všetko je tu pomaly falešné. Tak jak ten kmoter, keď išiel naštíviť kmotrovcu, tak došiel k ním a kmotrička samozrejme hneď mu ucieľala stolicu ze zásteru, sa učupovala jak slepka, keď kúka na kohúta, ale potom došlo k tému istému, že chvítaj kmotrik, Ježiš, jak si dlho nebol, a ten malý chlapecký syn Janko, ten syn došiel a že krstný tato, a kde máte toho čerta? A že jakého čerta? No lebo mama, keď vás badala, cez okno hovorila, že zás toho kmotra sem čerci nesú. To znamená, že to je tá faleš. To znamená, že vítam, ale pozor, radšej nechať. A takéto niečo sme zažili aj pri našej base. Lebo keď si zeberieme, že naša basa, ideme ju pochovať a každý hovorí, no pochováme ju, ide škaredá streda, budeme sa kajať, nebudeme piť, nebudeme sa prežírať samozrejme. A čo robíme potom? Áno, aj jasné, pripomienka, že ani sexuálne nebudeme sexuálne. Aj fanatný, ale človek. Ale chcem ti povedať jedno, že kto ty, keď pochováme basu, sa okamžite kto by sa okamžite zriekol toho, čo má najradšej. To znamená, že šlopanicu, masné a tak ďalej. A to je práve tá faleš, že kto kedy hneď nechá. A myslím si, že väčšina, 80% ľudí, Milan, nemôžeš si oči vyplachovať. Máš, 80% ľudí, to čo si povedali, že už to nebudú, okamžite idú na to. A preto myslím, že basu pochováme. To znamená, že nič nám nestojí v tom, aby sme si nezaspievali. Lebo viete, čo znamená to? Tie slova Olores Dolores? Neviem, či viete. Skôr sa to aj ja nevedel, ale už teraz to vím. Že smutno a bolestné. A preto basa je tu, je mŕtva, je drevená a bolestné a smutno ju odprevadíme. A odprevadíme ju tou piesňou Olores Dolores. Tancovala pri
Bereme. Ja berem. Počkaj, daj mi tu na lekcie. Čilo. A teda piatika! Jedna piatika! No čo je? Je to výžhodný človek. Dobre. To znamená, že tak, jak sme hovorili, že všetko prestane, ale uvidíte za chvíľu, čo bude dobre salón. Žiadne, že sme prestali piť. Ne, haha. A ja si tam dám, a čo bych neto? Dobre. Dobre, zoberte tú masu a pochovajme ju. Ale jedna vec, čo je taká spravodlivá. Už teraz vieme, že ju za 40 dní znovu zobudzíme. A tým pádom ideme od znova. Dobre, vážení, poďme na to. Natrafíme na ten stôl takto. A toto je